Milosť Vám a pokoj od Boha nášho Otca a od nášho Pána i Spasiteľa Ježíša Krista. Amen. Milí bratia milé sestry, na adventnom venci nám v túto nedelu horia dve adventné sviece. Symbolizujú nám to, že čas sa kráti a advent sa za chvíľu prelomí do toho najkrajšieho, najmilšieho ročného obdobia, liturgického obdobia, a to sú Janoce. Všetky sviatky však majú svoje prípravné obdobie a všetky veľké veci majú znamenia, ktoré signalizujú, že čas sa kráti. Aj Advent má svoj zmysel a my si uvedomujeme, že pozemský pobyt pána Ježiša Krista nemá svoj dosah iba na obdobie jeho prebývania medzi ľuďmi, ale siaha ďaleko za hranice ľudskej existencie siaha ešte ďalej za hranice existencie tejto zeme. Jeho dielo dosiahne plné naplnenie pri jeho druhom príchode na konci sveta, kedy všetky národy uzrú syna človeka prichádzať v oblaku s mocou a slávou veľkou, ako to hovorí Svete písmo. O tom nám hovorí aj dnešný prečítaný text, ktorý budeme za chvíľočku čítať z Lukášovho evadielia z 21. kapitoly z veršov 25 až 36. A budú znamenia na slnku a na mesiaci i na hviezdách a na zemi bude úzkosť národov, ktoré budú bezradné pre hučanie mora i vlnovicia. Ľudia zamrú strachom v očakávaní vecí, ktoré prídu na celý svet. Nebeské mocnosti sa budú pohybovať a vtedy uvidia syna človeka prichádzať v oblaku s mocou a slávou velikou. Keď sa toto začne diať, vzpriamte sa a pozdvihnite svoje hlavy, pretože sa približuje vaše vykúpenie. Potom im povedal podobenstvo. Pozrite si figovník a všetky stromy, keď vidíte, že už pučia, Sami viete, že leto je už blízko. Tak aj vy, keď uvidíte, že sa toto deje, vedzte, že blízko je kráľovstvo Božie. Veru vám hovorím, že sa všetko nestane, že sa toto pokolenie nepominie, kým sa všetko nestane. Nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nikdy nepominú. Dbajte, aby vaše srdcia neboli obťažené obžerstvom a opilstvom a starosťami o živobytie a z nenazdania prikvačil by vás ten deň ako osídlo, lebo príde na všetkých, ktorí bývajú na celej zemi. Bdejte teda každý čas a modlite sa, aby ste mohli ujsť všetkému, čo sa má stáť. A tak sa postaviť pred syna človeka. Prečítaný text je dosť hrôzostrašný, ale má nás uistiť, že sa napriek tým hrôzostrašným znameniam vôbec nemusíme báť príchodu Ježiša Krista. Pán Ježiš Kristus na úvod tohto textu hovorí o prírodných katastrofách v celom vesmíre, ktoré budú znameniami jeho druhého príchodu na túto zem. Znamenia nebudú lácné alebo povrchné, pretože ich efektom či následkom bude to, čo píše Lukáš Evangelista, že ľudia zamrú strachom v očakávaní vecí, ktoré prídu na celý svet. My vieme veľmi dobre, že strach je zlý pán, ktorý mnohokrát preberá nad človekom nad vládu. Ako ľudia sa hrdíme a píšime sa tým, že dokážeme ako koruna stvorenstva meniť počasie, spúšťať zemetrasenia, klonovať život, ovládnuť prírodu. No ale predsa len to robíme s takým podtónom strachu, ktorý nás ako ľudí opantáva. Dosvedčujú to práve chvíle, ktoré... Poznáme, keď hľadíme na rozvodnené rieky, ktoré sa vylievajú z korita a berú so sebou všetko, čo im stojí v ceste. Keď pozeráme v televíznych obrazovkách, ako eruptuje sopka a chrlí hlavu, ktorá páli všetko, čo jej stojí v ceste. V takýchto chvíľach a vo chvíľach podobných katastrof sa nás zmocňuje strach. A desíme sa predstavy, že by sa toto malo diať niekde u nás, alebo pri nás. A dnes si uvedomujeme, počúvajúc Lukášovo evanielium, že pri druhom príchode Ježiša Krista budú tieto katastrofy tak časté, že ľudia zamrú v očakávaní vecí, ktoré prídu na túto zem. A sa natíska otázka. Nebolo by teda pre človeka lepšie, ak by Kristus radšej neprišiel? Veď ako ľudia sa predsa nechceme báť. Ešte tu ani nie je a husia koža nám naskakuje z toho, čo počúvame. A kto toto má byť? No asi nie. V prečítanom texte nám Pán Ježiš Kristus jasne naznačuje, že hoci sa tých znamení naľakajú aj zbožní, tí majú dôvod prestať sa báť. Hovorí, keď sa toto začne diať, vzpriamte sa, Pozdvihnite svoje hlavy, pretože sa priblížilo vaše vykúpenie. A čo to znamená, keď počúvame slovné spojenie vaše vykúpenie? Znamená to, že hoci sme teraz v moci diablovej, skrze Krista dosiahneme vyslobodenie z moci diabla, smrti, ale aj hriechu. Je to tak, ako keď zajatý muž, kde si vo väzení, vo väzení svojho nepriateľa počuje správu, že sa blíži jeho kráľ, ktorému slúžil a kvôli ktorému je vo väzení a prichádza s obrovskou armádou, ktorá vôkol seba všetko pustočí a buráca. Či sa bude báť svojho kráľa? Či ho nebude s napätím čakať, kedy konečne prelomí okovy jeho väzenia. Takto teda treba chápať božie znamenia, katastrofy a ukazy. Sú to zbráne, ktorými nás pán Ježiš Kristus vyslobodzuje zo zajatia v ríši diabla, z hriechu, ale aj zo smrti. Preto nás advent zbavuje strachu, a naplňa radostnou a posvetnou náladou. Druhý príchod pána Ježiša Krista však neznamená iba zbavenie sa strachu. Ale je to aj dar nového života. Kristus ho v našom texte opisuje takto. Pozrite si figovník a všetky stromy. Keď vidíte, že už pučia, sami viete, že leto je blízko tak aj vy, keď uvidíte, že sa toto deje, vedzte, že blízko je kráľovstvo Božie. A viete, čo povedal k týmto slovám o lete z daného textu? Čo povedal doktor Martin Luther? Zacitujem jeho výrok. Je to obdivuhodný výklad, veď kto kedy videl, že vtedy, keď slnko a mesiac stratia svetlo, keď sa nebo a zem pominú, keď sa ľudia budú triať strachom, že to znamená kvitnutie stromov. Kristus je však inakší majster. To znamená, keď uvidím, že sa zatmie slnko alebo mesiac, keď sa voda bude vzdúvať a údolia hýbať, musím len toľko povedať. Chvála Bohu, už príde leto. Práve tam, kde má prísť smrť a strach, tam je vykúpenie najbližšie. Lebo Kristus chce, aby sme my, ktorí máme byť novými ľuďmi, mali aj iné myšlienky, chápanie, aby sme vnímali všetko tak, ako to vidí On a riadili sa budúcimi, teraz síce neviditeľnými vecami, z ktorých sa nádejame. A tie veci. Nový život je život, ktorý nás naplní dokonalou radosťou, lebo toto bude život, o ktorom pán hovorí. Blízko je kráľovstvo Božie. O príchod, ktorého denne voláme, keď voláme, príď kráľovstvo tvoje, hovorí doktor Martin Luther. Keď toto počujeme, tak si uvedomujeme, že toto všetko je teda zdrojom radosti pre veriacich v Ježiša Krista. Teda aj pre nás, ktorí v Krista veríme, hoci sme tiež len slabí, hriešní a niekedy aj na smrť vystrašení. Práve pre tieto naše slabosti a pre nedokonalosť našej viery nám Kristus v texte adresuje výzvu dbajte, aby vaše srdcia neboli obťažené obžerstvom a opilstvom a starostiami o živobytie a z nenazdania prikvačil by vás ten deň ako osídlo, lebo príde na všetkých, ktorí bývajú na celej zemi. Bdejte teda každý čas a modlite sa, aby ste mohli ujsť všetkému, čo sa má stať a postaviť sa pred syna človeka. Milí bratia, milé sestry, stav strachu, krízy, depiek takzvaných, ľudia radi riešia pomilenou cestou. Toto všetko chcú prekryť obžerstvom, opilstvom, zábavou. Sme toho dennodenne svetkami. A toto konanie v tých posledných dňoch, bude znásobené. Keď prídu tie znamenia Kristovho príchodu do tohto sveta, vtedy nie len tí, ktorí v Boha nechcú veriť, alebo ho odmietajú, ale vtedy aj veriaci kresťania môžu podľahnúť pokúšeniu prekryť strach zábavou, pričom neprekryjú nič. Strach bude nadalej strachom a bude pôsobiť v našich srdciach. To len tí, ktorí sa dajú pomýliť, sa dajú odviesť od prípravy na nový život v Ježišovi Kristovi. A pretože tento príchod príde nečakane, je dôležité dodržiavať slova pána Ježiša Krista. Bdejte teda každý čas a modlite sa, aby ste mohli ujsť všetkému, čo sa má stať a postaviť sa pred syna človeka. Jediná pomoc v každej kríze človeka je nie iluzórne zabúdanie v rozkošiach sveta, ale v bdení a v modlitbe. Už nech sú nám tieto pánové slova napomenutím i povzbudením k neustálej bdelosti, k vernej modlitbe, ktorých ovocím bude radosť toho, že pán je blízko. S blízkým a blížiacím sa pánom je blízko a jeho kráľovstvo a keď ono príde z jeho milosti, sa postavíme pred neho. Nech nás táto istota druhého príchodu nášho pána Ježiša Krista povzbudzuje k adventnej vytrvalosti. Amen.